Ahojte, som Gejsa z Lunchboxu a porozprávam vám o Search UX. Teda možnosti toho, ako zlepšiť konverzný pomer na vašom e-shope pomocou vyladenia vyhľadávania. Zo štatistík vieme, že návštevníci, ktorí použijú vyhľadávanie, môžu mať až 5-krát vyššiu mieru konverzie. Je to z toho dôvodu, že tí, čo použijú vyhľadávanie, väčšinou vedia, čo chcú. Teda keď príde nejaký návštevník na váš web a vie, že chce kúpiť iPhone 11, tak je pre neho oveľa ľahšie to napísať do vyhľadávania, ako prehľadávať navigáciu, nájsť správnu kategóriu. Častokrát to môže byť návštevníci, ktorí u vás boli už napríklad včera predvčerom z nejakej kampane, pozerali si produkt, ale ho nenakúpili. A dnes ho napríklad chcú už konečne nakúpiť. Na úvod si zadefinujeme, čo je pre nás vyhľadávanie. Čo pod týmto pojmom rozumieme. Skladá sa z dvoch častí. Prvá časť je našepkávač, teda je toto okienko, ktoré sa zobrazí pod vyhľadávacím políčkom, ako náhle začnete niečo písať. Častokrát je to po prvom písmene alebo po treťom a cieľom našepkávača je našepkať správnu frázu, kategóriu, značku, prípadne produkt. Teda uľahčuje to priamo identifikáciu konkrétneho produktu alebo kategórie návštevníkom. Je kľúčové, aby ten našepkávač bol hlavne rýchly a fungoval na každú stlačenie klávesi. Ako druhý modul, teda druhá časť vyhľadávania je samotná postránka s vyhľadávaním. Táto postránka v sebe zahŕňa výsledky, teda množinu všetkých výsledkov, ktoré sa nájdú na e-shope, a zároveň filtre väčšinou na ľavej strane. Tie filtre alebo tzv. Fazety slúžia na to, aby návštevník vedel zúžiť výber výsledkov. Teda pokiaľ si vyhľadá nejaký iPhone, tak aby si vedel povedať, že chcem iPhone.